Možno si všimli, ale kúpil som si nové plátno. A toto plátno vôbec nie je malé. Hodí sa do tejto miestnosti. A inak má to jednu veľkú výhodu. Viem si ho takto nadvihnúť. A za tým plátnom je posteľ, na ktorú si ja teraz ľahnem, lebo viete, sledovať situáciu na Slovensku dá niekedy zabrať a potrebujem občas zregenerovať. No, potom si ho iba nadvihnem a zregenerovaný sa postavím pred túto kameru. Práve som vám vysvetlil, aká to bola zbytočná kúpa. Ty potrebuješ psychickú pomoc! Rúška dole, hlavy hore! Volám sa Adam a vítajte pri tomto videu. Viete, dlho nebolo žiadne video, priznávam, ale má to veľmi jednoduché vysvetlenie. Cyberpunk, Counter-Strike, God of War, Dota, Diablo, Starcraft 1 hour later. A Zaklínač. Ďula za ten čas pozbieral bandurky, nachystal drevo na zimu, no a teraz vajčakuje. Inak, nič nové. Začneme z hurta, nie? Tak sa poďme spoločne zhuliakovať. Takže co, pustíme sa do toho? Rudolf Huliak nazval poslankyňu PSK Suka. Ospravedlnenia sme sa od toho človeka do dnešného dňa nedočkali, teda pokiaľ toto nepovažujeme za ospravedlnenie. Ospravedlním sa večer svojej suke na dvore. Avšak dočkali sme sa iných rozvitejších myšlienkových štruktúr. Medzi nami, vy si nepamätáte, keď sme takedy jazdili po dedine na motorkách a išla pekná baba a prvé čo bolo, bože to je suka. To ako, nehnevajte sa na mňa, to proste u nás frčalo, u nás to bežalo, u nás to nie je nejaký hanlivý výraz alebo niečo podobné. Úprimne, ja nepoznám ženu, ktorej by sa takéto pomenovanie nepáčilo. No čau, ty si mi ale suka. Tak sami vidíte, kvalitatívny výskum v praxi. No ale treba povedať aj druhú stranu mince, že nie je jediný, kto sa vulgárne vyjadruje v parlamente. It's true. Aby toho nebolo málo, tak pán Haf začal vystrkovať rožky. Naša členská základňa je znepokojená z diania v parlamente. Upresním, každý normálny občan Slovenska je znepokojený tým, čo sa deje v parlamente a je znepokojený tým, kam smeruje Slovensko. A preto požadujeme čo? V mene poslancov Národnej koalície žiadame o zmenu na pôde Národnej rady Slovenskej republiky v názve klubu Slovenská národná strana na klub Slovenská národná strana / Národná koalícia nezávislí kandidáti. Aj tak sa dá. Ráno vstanem, idem do práce. Aby som si zarobil peniaze. Potom prídem domov, idem spať. A ráno idem zase do práce, aby som mohol žiť. A večer idem znova spať. A ráno idem do práce. To je Jožo. Neviem, čo chcel ty povedať. Tá zrada Rudolfa Huliaka, poviem opakovane, ma ľudsky bolí a mrzí. A diví sa niekto, ak do parlamentu priviedeš ľudí, ktorí vyzerajú ako zoskupenie Monty Python, nemôžeš čakať za zraky. Viete, niekedy som si naivne myslel, že do politiky alebo do parlamentu má ísť to najlepšie z najlepšieho. Ja mám pocit, že Danko vyberal to najhoršie z najhoršieho. Jozef Balog, 40-tník, mladý šikovný človek, nemá za sebou temnú minulosť, je to ekonóm, ale nie je populárny a používa rozum. Peter Kotlár, ortopéd, dezinformátor, ale má popularitu. Koho z nich ja vybrať do Slovenskej národnej strany? Úloha Ukrajiny na pokračovaní výskumu financovania laboratórií následne po armádnych olympijských hrách je nateraz účelovo spochybňovaná. Avšak obavy, ktoré pochádzajú od prezidenta Putina ohľadom biolaboratórií, je fakt, ktorý je zaznamenaný. Pentagon svoje aktivity na Ukrajine priznal. Pri plnej vážnosti odporúčam okamžite zastavte očkovanie mRNA vakcínami až do dokázania ich účinnosti a bezpečnosti. Menia ľudskú DNA. A toto už je súperenie s Bohom. 12 rokov som lídrom SNS a hulváctvo, agresivitu, tupotu a primitívnosť som zo SNS poslal preč. Viete, čo je dobrý paradox?
že Danko je najpríčetnejší z najnepríčetnejších. Zatiaľ, čo sa tu bavíme, tak v roku 2025 si priplatíme. Ja chcem len kľud. No to lebo Matovič, Heger a Odor. Takže sa poriadne usaďte. To nie je pekné, na tom sa nesmeje. To sa môže stať každému. Príde vám to vtipné? Ukážte mi časť, ktorá je vtipná. Už sa môžem zasmiať? No dobre, ukážme si to ešte raz. Myslím, že už stačilo. V Británii omylom prepustili 30 väzňov. Viete, ako to nazývame na Slovensku? Novela trestného zákona. Len s tým rozdielom, že u nás sa nejedná o omyl. Ty vždy na túto vládu hľadáš iba niečo zlé. A za čo ich mám chváliť? Že odvolali Šimečku? Gratulujem. Teraz vám poviem jeden príbeh. Podobnosť čisto náhodná. To pochváliš aj zlodeja, ktorý už vykrádol 10 domácností, lebo môže, lebo sa nebojí, že zhnie v base. A potom, keď prišiel do 11. zobral všetko, čo sa dalo a pri odchode zahliadol spať na gauči deda. A tak sa rozhodol vrátiť tieto veci naspäť, lebo mu to prišlo ľúto. A ja si teraz mám povedať, že aké dobré srdiečko ten zlodej má, lebo myslí na starších ľudí. No, rovnako ako naša vláda. Tiež myslí na dôchodcov. Ja som bol medzi tými 10. Možno ti ten zlodej tej knihy vráti, keďže už prehodnotili tú DPH-čku. Musím ísť ráno do práce. Viete, čo je pozitívne? Výdavky sa zvyšia každému, takže si nemusíme navzájom závidieť. Každopádne, konsolidácia je potrebná. No, potom si prečítate jeden takýto ľudský príbeh a tak vás napadne, má zmysel ísť ráno do práce. To už nechám na vás. Tiež vás napadlo to, čo mňa? Ale ja to nemôžem povedať. My zaplatíme, peniaze budú putovať krížom krážom po všetkých možných vreckách a možno sa dočkáme. O 6 rokov sa súvislo prejdeme z Košic do Bratislavy po diaľnici. Čo z toho vyplýva? Oplatí sa byť čestným a slušným človekom. Na Slovensku dvojnásobne. Čakajú nás zaujímavé časy a preto sa idem usadiť aj ja. Aby som nezabudol. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak... Áno. A ďalšia radosť vo mne. Dovidenia. Všetko dobré. Knihy. DPH bude nakoniec 5%. Vraciam. Zlodej. To je milé od neho. Sice nevrátil všetky knihy, ale aj to sa počíta. Ráno musím ísť do práce. Prepáčte mi to, akože už buďme normálni, nebuďme psychiatrickí pacienti.